Tak vám prajem dobré ráno, srdečne vás zdravím a som rád, že sme sa tu mohli stretnúť, aj napriek tomu, že nás menej, pretože dneska je konferencia v Poprade. Na začiatok, ak dovolíte, by som sa pomodlil a prečítal dva verše z Biblie, z Božieho slova, tak poprosím vás, aby sme sa mohli spolu postaviť a spoločne sa modliť. Ja sa budem modliť. Oče náš, tak ti chceme veľmi poďakovať za to, že nás stále, počas celého slova tvojho uisťuješ, že nás miluješ, za to, že počas celé Biblie, keď ju čítame, tak vidíme, že ty hľadaš plán, ako zachrániť ľudí. Ďakujem ti za to, že môžeme byť uistení tým, že si poslal Pána Ježiša na svet, aby zomrel a vstal z mŕtvych. Ďakujem, Pane Ježiši, za to, že si prišiel kvôli nám, že si nás tak veľmi miloval ešte predtým, ako sme boli veriaci, ešte predtým, ako sme ťa spoznali, ešte keď sme boli hriešni, si nás miloval a zomrel si za nás. Ďakujem ti za to, že si dobrý Boh, za to, že nás miluješ, za to, že sa o nás staráš, za to, že si medzi nami aj teraz. Tak prosím, aby si prijal naše chvály, aby si očistil naše srdce, aby sme tak jednomyselne mohli stáť pred tebou a chváliť ťa, Pane, a pozerať na teba, nie jeden na druhého, ale na teba, Pane, a spievať toto tebe, Pane. Nech oslavujem tvoje meno. Amen. Môžeme ešte ostať stáť a prečítam dva verše, ktoré veľmi dobre poznáte. Je to Jan 3:16 a 17. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Lebo neposlal Boh syna na svet, aby odsúdil svet, ale aby ho spasil. Môžeme si sadnúť, kto chce, môžeme ostať stať. Budeme spievať teraz chvály. A chceme ho, Pána Ježiša, oslavovať a chváliť za to, čo pre nás urobil, za to, že nás miluje. A prvá pieseň bude síce možno detská, kategórie detská, ale má slova, ktoré patria pre každého, že Ježiš nás miluje a nech to každý vie. Krok sem, krok tam. Krok sem, krok tam, Ježiš ťa miluje, napravo a naľavo, nech to každý vie. Zadúpaj, zapieskaj, rado srdci zahorí, chybme sa za ruky, veď v láske sme jednotky. Ježiš ťa miluje, napravo a naľavo, nech to každý vie. Zadúpaj, zatleskaj, radosť srdci zahorí, chyťme sa za ruky, veď v láske sme jednotní. Krok sem, krok tam, Ježiš ťa miluje, napravo a naľavo, nech to každý vie. Zadúpaj, zatleskaj, radosť srdci zahorí, chyťme sa za ruky, veď v láske sme jednotní, veď v láske sme jednotní. Pozdvihnime svoje dlane, haleluja, postavme sa pred Pána kráľa a velebme ho. Pozdvihnime svoje srdcia, pozdvihnime svoje dlane, haleluja, postavme sa pred Pána kráľa a velebme ho. Ty si kráľom, o kráľom je Boh.
sa pred tvár krána a velebme ho. Pozvihnime svoje srdcia, yeah, pozvihnime svoje dlane, haleluja, postavme sa pred tvár krána a velebme ho. Pozvihnime svoje srdcia, yeah, pozvihnime svoje dlane, haleluja, postavme sa pred tvár krána a velebme ho. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom. Vyvyšujem teba, Pane, nad každým človekom. Vyvyšujem teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem teba, Pane, nad svojím životom. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom. Vyvyšujem teba, Pane, nad každým človekom. Vyvyšujem teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem teba, Pane, nad svojím životom. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno, meno Ježíš. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno, sveté meno. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom. Vyvyšujem teba, Pane, nad každým človekom. Vyvyšujem teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem teba, Pane, nad svojím životom. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno, meno Ježíš. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno, sveté meno. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno, meno Ježíš. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom. Šiel kadiaľ ja chodí, stál tam, kde ja stojím, cítil, čo ja cítim, rozumiem im. Krehkosť moju pozná, žil v tele ako ja, diabol ho pokúšal, on neprehral. Boh je s nami, tak blízko nás, Boh je s nami, Immanuel. Boh je s nami, tak blízko nás, Boh je s nami, Immanuel. Ľudia ho zavrhli, predčasne súdili, trpel to neprávom, odpúšťa nám trápenie.
Trápil sa nado mnou. Zaplatil za hriech môj. Zomrel na miesto mňa. A ja smiem žiť. Boh je s nami, tak blízko nás. Boh je s nami, Immanuel. Je všetko odhalené.
ja srdce chválim, vždy túžim niesť ti, ty hoden si sám. Vziať chválu a čest, Ježiš, je mi tak ľúto, keď vzdialený som, ty hoden si sám. Vziať chválu a čest, Ježiš. Pane vzácny si, no nikda nevie to, čo hoden si. Aj biedný som, všetko patrí ti, môjho žitia dým. Chcem priniesť viac ako len pieseň ľubozvučnú, o pieseň nežiadaš ma. Ty skúmaš hlbiny srdc, pre tebou, môj Boh, je všetko odhalené. Ja srdce chválim, vždy túžim miesti, ty hoden si sám. Vziať chválu a čest, Ježiš, je mi tak ľúto, keď vzdialený som, ty hoden si sám. Vziať chválu a čest, Ježiš, ja srdce chválim, vždy túžim niesti, ty hoden si sám. Vziať chválu a čest, Ježiš, je mi tak ľúto, keď vzdialený som, ty hoden si sám. Vziať chválu a čest, Ježiš. Budeme spievať ešte jednu pieseň, ktorá je zároveň si myslím, že aj takou modlitbou, aspoň je to modlitba, ktorá vyjadruje to, čo ja veľakrát cítim, že túžim ísť za Pánom, že chcem, aby On ma viedol. Veľakrát je to niekedy ťažké, ale som rád, že môžeme tak spoločne aj teraz túto pieseň spievať a verím, že je to modlitba každého jedného z nás, tak môžeme sa aj touto piesňou pripraviť na spoločné modlitby, ktoré budú nasledovať po piesni. Všetko raz skončí, aj svet sa pominie, len tvoja láska zostáva. Moje oči hľadia k nebu, srdcom sa priviniem, za tebou kráčam, Ježiš, sám. Lebo bez teba nič nie som, bez teba som sám. Vyslíš ma, môj Boh a Pán, ved ma ty sám. Silu mi daj, nech môže raz, každý deň viac. Múdrosť mi daj a nepusti ma, nech cesta, čo kráča, k tebe smer má. Všetko raz skončí, aj svet sa pominie, len tvoja láska zostáva. Moje oči hľadia k nebu, srdcom sa priviniem, za tebou kráčam, Ježiš, sám. Lebo bez teba nič nie som, bez teba som sám. Vyslíš ma, môj Boh a Pán, veď ma ty sám. Silu mi daj, nech môžem
každý deň viac. Múdrosť mi daj a nepustí ma, nech cesta, čo kráčam, k tebe sa má. Veď ma ty sám, silu mi daj, nech môžem rásť každý deň viac. Múdrosť mi daj a nepustí ma, nech cesta, čo kráčam, k tebe smer má. Môžeme povstať a budeme sa spoločne modliť. Pane Ježiši, my ti ďakujeme, že si nás vytrhol z tmy tohoto sveta a povolal do svetla svojej slávy. Ďakujeme, že i ten minulý týždeň sme sa mohli presvedčiť, že si ty živý Boh, že si pracoval uprostred nás na stretnutí seniorov. A tak ti ďakujem, Pane, že ten istý duch môže vládiť aj v našom obecenstve. A tak prosíme, Svätý Duchu, príď medzi nás i toho dnešného dňa. Buď blízky i tým, ktorí sú v Poprade z Vídeň, ale všade, kde tvoje sväté slovo sa hlása. Ďakujeme ti za tvoju istotu, pretože ty nám to zaslúžiš. Amen. Amen. Ďakujeme ti, Pane Ježiši, že ty si odpustil slávu neba, prišiel si na túto zem, aby si človeka mne nás vyslobodil a dal milosť k tomu, aby sme mohli ísť tou cestou života, ktorou si ty, lebo len v tebe máme nádej. Ďakujeme ti, že ty si živý Pán, ten, ktorý si umreli stále z mŕtvy a žije a kráľuje v tom voľta odvoje na nás. A tak prosím, nech sú naše srdcia otvorené pre tvoje slovo, a prosím, aby Duch Tvoj Svätý nás oživoval a usmerňoval nás v mysli i v srdciach na tú cestu života, ktorou si ty, lebo v tebe je naša nádej. Ďakujeme ti, že v tomto dnešnom dni budeš svoje sľuby pri nás plniť, lebo ty si zasľúbil, že nás neopustíš, aby sme boli sirotami, že budeš s nami. A že kde sú dvaja, traja uprostred si ty, Pane Ježiši, keď sme v tvojom mene zídení, tak ťa oslavujeme a verujeme, že si tu. Ďakujeme ti, Pane Ježiši. Amen. Amen. Ďakujeme na tebe, Skoče, za toto milosť, Pane Ježiši Kristus, ktorú si nám dal, aby sme mohli mať umistenie v živote. Takže v túto chvíľu sa kláňame pred tebou a prosíme o tvoje požehnanie, o tvoje zmocnenie, tvoje posvetenie pre naše životy, aby sme mohli rásť po viere a byť príkladom mnohým ľuďom okolo nás budúci. Pomôž mnohým tým, ktorí sú v živote. Buď blízky tým, ktorí hľadajú, ktorí pomôži záchranu, aby ju mohli nájsť poslasne. Na každom mieste skrze tvoje sväté slovo. Aj tu medzi nami. Amen. Drahý náš Pane, veľmi ďakujeme za tú tvoju lásku, ktorá nás našla v našom rieku, ktorá nás vyslobodila, ktorá nás postavila na nový základ. Veľmi ďakujeme za to, že tá tvoja láska je to tá prvá v čase, priestore, dôležitosti, aby bola tým, čo môže celkom meniť naše životy. Tak ti ďakujeme, že aj toto obecenstvo je priestorom, ktorom budeme si porozumieť viacej tvojej láske v obecenstve tvojho ľudu a skrze tvojho ducha. Veľmi ďakujeme za to, že si na všetkých miestach sa stretáva tvoj ľud, aby rozumel viacej tvojej láske, ktorá nás chce meniť na tvoj obraz. Tak prosíme, Pane, aby svojim duchom si konal v našom strede a bol veľký a slávny. V mene Pána Ježiša Krista ďakujeme aj prosíme. Amen. Určite ja ti veľmi ďakujem za to, že sa sme mi chválili, že si nám dal hlasy, nie na to, aby sme ich využívali zle, ale aby sme mohli sa dorozumievať a mohli teba chváliť, mohli tebe pristupovať, Pane, aj cez modlitbu.
Ja ti ďakujem za to, že ty sa priznávaš tým, ktorí patria tebe, Pane, a tých, ktorí tebe nepatria, Pane, tak ak tebe volajú, tak ich počuješ, Pane, a tak ja teba prosím, aby si tiež vypočul tých, ktorí tebe volajú aj dnešný deň, Pane, ktorí potrebujú pomoc, ktorí ťa hľadajú, pretože ty si prišiel pre každého, ktorý to sme čítali v tých veršoch, Pane, a ty nechceš, aby nikto zahynul, aby každý mohol mať pekný život, a tak ja prosím, aby si sa zúčil nad tými, ktorí potrebujú teba, Pane. Ďakujem ti za to, že ťa smieme chváliť, Pane, po celé tvári zeme tento deň. A tak ťa prosím, aby si nám hovoril veci slovo, ktoré máš pre nás pripravené. Nech je oslavené tvoje meno, Pane. Amen. Amen. Prajem vám všetkým dobré ráno. A skôr než prejdeme k Božiemu slovu, tak mám nejaký oznám. Budúci týždeň, piatok, sobota, nedeľa sa uskutoční národný pochod za život. A súčasťou tohto národného pochodu za život je aj gospel klub, náš 18. gospel klub, na ktorý sme pozvali kapelu SP, ale radšej sme to vyriešili tak, že kapela SP nebude mať koncert tu, na tomto mieste, ale bude mať koncert v Infinity Arena ako súčasť tohto národného pochodu za život. Bude to o 9. večer. Ste tam všetci srdečne pozvaní a ak by ste mali záujem niečo viac vedieť o tomto národnom pochode za život, tak vonku sú pripravené brožúrky, tam je celý program, kto tam bude účinkovať. A naša účasť je práve v tom, že sme zabezpečili tú kapelu SP a v sube tam voľný a ste všetci pozvaní. Bude tam aj brat Lambr niečo vystavovať, takže nech sa páči, tam sú potom tie brožúrky, môžete si zobrať, koľko by ste potrebovali. Ja by som poprosil brata Rastia Štepitu, lebo on má nejaký pozdrav. Pozdrav z Račkovej doliny, z 11. stretnutia seniorov. Prežili sme zvláštne obecenstvo. Bolo nás asi 70 a niektorí ešte prichádzali aj zo susedných zborov. A vychádzali sme z toho hesla Petrovho oslovenia svojich poslucháčov, že boli sme vytrhnutí zo tmy tohoto sveta do svetla jeho slávy. A celé toto ovzdušie bolo poznamenané zvláštnou mocou Božieho ducha. Spojené s dvoma charakteristikami. Že keď boli modlitby, to vám bol taký príval modlitieb, že vedúci to musel zastavovať. A druhá charakteristika bola, že pri tých jednotlivých svedectvách a príhovoroch, ktoré mali niektorí bratia aj kazatelia tam, málo ktoré oko bolo suché. A taký jasný dôkaz živého Boha tam bol, že túžil som, aby to zavialo aj v našom obecenstve. Stačí, myslím si, prosiť o to a Pán Boh sa dokáže. Tak nech je to povzbudenie aj pre nás. Ďakujem pekne. Ak má niekto nejaký pozdrav, nech sa páči. Dobre, budem sa na úvod modliť a potom by sme prešli k Božiemu slovu. Pane Ježišu Kriste, ja ti ďakujem veľmi za tento deň, za túto chvíľu. Ďakujem ti, Pane, že ty si pevnou skalou v našich životoch, Pane. Aj keď sa dejú ťažké veci, Pane, tak ty nesklameš a ty nezlyháš. A môžeme sa stále o teba oprieť, Pane. Ty si verný Boh a verný Pán a my ti za to ďakujeme, Pane. A ďakujeme, Pane, že aj dnes chceš k nám hovoriť, že verím tomu, že o čom budeme dnes rozprávať, každý sa môžeme v tom, Pane, nájsť. A ďakujeme, že ty si riešenie aj na tento problém. A ďakujem ti, Pane, že nás miluješ nekonečnou láskou, že ďaká tvojej obeti na kríži, Pane, sa môžeme volať deťmi a nimi naozaj sme, Pane. Vďaka ti za to. A prosíme, aby si svojim Svätým Duchom dnes pôsobil, aby si k nám hovoril, Pane, aby si nás premieňal, Pane. Pane, aby ty si bol oslávený a vyvýšený dnes na tomto mieste. Amen. Od roku 1987, časopis Forbes každý rok v marci, u nás je to myslím, že apríli, ale to anglické vydanie každý rok v marci vydáva rebríček najbohatších ľudí na celom svete. Hej.
rebríček miliardárov. A nie sú to miliardári vo forintoch, sú to miliardári v dolároch. A keby som vám teraz tento rebríček ukázal, tak myslím si, alebo by som sa vás pýtal, myslím si, že by ste mnohí uhádli nejaké mená, ktoré sú v prvej dvadsiatke pre tento rok. Je zaujímavé, že v rebríčku miliardárov na svete je 1426 mien, o 200 niečo viac, ako bolo minulý rok. Čiže ľudia bohatli, tí miliardári bohatli minulý rok. Čo je zaujímavé, tak je tam nejakých 140 alebo koľko žien, zvyšok sú muži. A veľká väčšina sa vypracovala svojou tvrdou prácou alebo prácou svojich rodičov. Myslím si, že keby som za niektorými išli, a by som vedel, za ktorým by som išiel, tak by uhádli mená. Hneď si myslím na Matúša, že on by nejaké meno tam uhádol. Ale sú tam také zaujímavé mená, ako napríklad, a vďaka vám je tam, na druhom mieste Bill Gates. Aj vďaka vám. Keď máte doma počítač a si kupujete operačný systém Windows, tak Bill Gates, jemu tá hodnota rastie, aj keď už vlastní oveľa menej percent v Microsofte, ako vlastnil predtým. Sú tam majitelia, a dokonca štyria v prvej dvadsiatke, veľkej siete obchodov Walmart v Amerike. Je tam žena v prvej desiatke, ktorá vlastní značku L'Oreal. Či to poznáte. Potom je tam muž, ktorý založil a vlastní firmu Oracle, alebo je tam nejaký majiteľ kasín. Ak si kupujete oblečenie značky H&M, tak je tam majiteľ pán Persson v rebríčku v prvej dvadsiatke. No a v tej prvej štvorke sú tieto mená. Prvýkrát po 15 rokoch vypadol z trojky Warren Buffett. On je teraz štvrtý. Na treťom mieste je zaujímavý človek. Tento človek sa vypracoval, a to bol zaujímavý príbeh pre mňa čítať, vypracoval sa tak, že narodil sa ako syn do veľmi chudobnej rodiny. Jeho ocko bol železničiar, mamka bola upratovačka. A keď mal nejakých 18-19, začal pracovať ako taký poslíček v obchode s košeľami. A potom sa oženil a so svojou manželkou sa rozhodlo, že skúsa niečo robiť sami. A začali šiť spodné prádlo pre ženy vo svojej obývačke a župany. A im to rástlo. Založili značku Zara. A dnes je na treťom mieste pán Ortega. Je veľmi, veľmi bohatý. Jeho majetok za jeden rok nastúpal o 20 miliárd dolárov. Si predstavte, taká je úspešná jeho značka. Na druhom je Bill Gates. No a na prvom je štvrtý rok po sebe pán Carlos Slim. On je majiteľ mobilnej siete v Južnej Amerike. On je z Mexika. Ale čo je zaujímavé, mňa tam jeden typek zaujal a ten sa volá, má také dlhé meno, volá sa princ Al-Waled bin Talal Al-Saud. Niekomu niečo hovorí to meno? Tu sa dievčatá usmievajú, lebo ho dobre poznajú. Princ Al-Waled bin Talal Al-Saud. Tento princ je na 26. mieste. Je veľmi bohatý. Má 20 miliard dolárov ze Saudskej Arábie. Ale je veľmi nespokojný, že je na 26. mieste. Ja by som chcel byť na 26. mieste, ale on je z toho nešťastný a nespokojný. A už štvrťstoročie, odkedy časopis Forbes dáva ten rebríček miliardárov, tak vždy, keď má výjsť to číslo, on mesiac, dva predtým volá a sa snaží ich ubezpečiť, že jeho majetok rastie a mal by byť v prvej dvadsiatke a posledné roky im volá, že mal by byť v prvej desiatke. A keď si oni trošku preverili ten jeho majetok, tak zistili, že on hovorí, že jeho majetok je 29 miliard dolárov. A keď si pozrite rebríček, to by mu zabezpečilo 10. miesto. Bol by v prvej desiatke. Ale oni zistili, že trošku nadhodnocuje ten svoj majetoček, takže má len 20 miliard a je 26. Tento rok, keď mu oznámili, že princ, budeš až 26., sa veľmi nahneval. A jeho účtovník napísal 4 ostré listy do Forbesu, že prečo to robia? Prečo ho takto znevýhodňujú? Prečo kazia vzťahy medzi Saudskou Arábiou a Amerikou? A oni zistili, že vždy 2 mesiace pred týmto rebríčkom záhadne jeho firma rastie o 50%, o 40% a potom začne klesať. Čiže je to taký trošku malý účtovný podvod. A keď zistil, že nebude v prvej desiatke, ako si nárokoval, tak sa nahneval, že im povedal, už nechcem byť vo vašom rebríčku.
odteraz ma tam už nedávajte, mne na tom nezáleží. Ale v podstate jemu na tom záleží veľmi. Lebo stále, keď niekto o ňo prejaví záujem od novinárov alebo z Forbesu, tak hostí aj týždeň u seba doma, všetky paláce mu ukáže, v jednom paláci má len 46 izieb, má svoj Boeing 787, na ktorom si rád lieta, ale je veľmi nespokojný, lebo jeho cieľom, najvyšším cieľom, viete čo? No čo myslíš, čo je najvyšším cieľom princa? Ktorý byť v rebríčku? Prvý. Jeho účtovníci hovoria, jemu desiatka nestačí. On chce byť prvý, to je jeho životný cieľ. A možno máš taký cieľ aj ty vo svojom živote, že v niečom chceš byť naj. Nie v peniazoch, ale chceš byť najkrajšia v triede. Chceš mať najkrajšie vlasy v triede. Chceš byť v niečom najlepší. Možno, že chlapci v niečom športovom alebo v niečom niečo vedieť najlepšie. Ale je to v nás, že chceme byť v niečom najlepší. A keď máme taký cieľ, zistíme, že stále je niekto lepší ako my. A potom trpíme ako ten princ. A sme nespokojní a nešťastní. A keď nie si taký, že chceš byť naj, tak možno, že chceš byť aspoň lepší ako on. Krajší ako ona. Šikovnejší, chudší, vyšší, talentovanejší ako oni, ako on, ako ona. A viete, kde to už začína? Ja som sa pýtal mojej manželky, kde to začalo u teba? Na základnej škole. Začal som ja rozmýšľať o svojej pamäti, išiel som až do materskej škôlky, tam to nezačalo. Tak potom som prešiel do základnej školy a tam to začalo. Pamätám si, že v základnej škole zrazu som si uvedomil, že niektorí sú vyšší ako som ja, čo nebol až taký problém. Hej? Našťastie boli aj nižší ako som ja. A niektorí sú šikovnejší v matematike ako ja. Ja som druhý najšikovnejší v behu na základnej škole. Niekto bol ešte lepší, ale za mnou, keď sme behali, ostával dlhý rad porazených. A potom idete na strednú školu a tam začnete sa porovnávať, už vám viac záleží možno na tom, ako vyzeráte a čím by ste chceli byť, tak sa porovnávate. A potom na strednej a vysokej škole začne nejaký prvý vážnejší vzťah a to také svoje bremienko dávate na partnera, aby on bol lepší, chudší, šikovnejší, talentovanejší, múdrejší. A on chudák, a ona chudák, za to ani nemôže. A na konci zistíte, že to není o nej a o ňom, ale je to o vás. Čo si budú o vás ľudia myslieť, keď máte takého partnera? Keby bol ší, tak by to bolo lepšie, keby bol taký, ako je ona alebo on. Potom prichádzajú deti a deti tlačíme tiež niekam, aby boli šikovnejšie, lepšie, talentovanejšie, múdrejšie, aby sa dostali na takú školu, alebo ich porovnávame a tlačíme ich niekam. A keď sa pozrieš na svoj život, kde sa nachádzaš vo svojom živote, tak zistíš, že si väčšina z nás, že sme niekde uprostred. Sú ľudia, ktorí sú na tom lepšie v niečom, na čo nám záleží, a našťastie sú ľudia na tom aj horšie, ako sme my. A tí, čo sú na tom lepšie, tí, čo sú krajší, tí, čo sú šikovnejší, lepší, múdrejší, talentovanejší, možno, že ich nenávidíš. Možno, že ich nemusíš. A tí, ktorí sú na tom horšie, cítiš sa trošku nad nich povznesenie. A keď sa pozrieš na svoj život a na niekoho, komu niečo závidíš, s kým sa porovnávaš, možno, že zistíš, že túto vetu použiješ. Ja nikdy nebudem, ako je ona. Ja nikdy nebudem taká pekná, ako je ona. Taká štíhla, ako je ona. Taká vysoká, ako je ona. Taký šikovný, ako je on. Taký múdry, ako je on. Nikdy nebudem. A potom si nespokojný sám so sebou. A Šalamún. Muž, ktorý bol najmúdrejší na svete. Muž, ktorý dosiahol veľké veci vo svojom živote. Muž, ktorý mal 300 žien a ďalších 700 konkubín. Muž, ktorý precestoval, verím tomu, že celý známy svet, ľudia, k nemu chodili po múdrosť, tak vám prečítam, čo on, na čo prišiel, keď pozeral na ľudí. Ako sa navzájom pozorujú, ako si závidia, ako sa namáhajú, aby bol lepší, šikovnejší. Pozrime sa na to. Je to v Kazateľovi 4. kapitole, verš
4, 5 a 6. Šalamún hovorí, videl som všetku námahu a všetku vydarenú prácu, ako vzbudzuje vzájomnú závisť. Keď sa Šalamún pozrel na ľudí, ako sa namáhajú, ako sa snažia, ako sa o niečo chcú niečo dosiahnuť, pozrel sa na nich. Vieš čo, keď sa na vás pozerám, ja vidím, že len to medzi vami buduje závisť. A keď vidíš, že niekomu sa viacej darí, a ty viac začneš makať, aby si bol tam, kde je on. Aby si bol lepší, aby si bol bohatší, aby si bol šikovnejší. A hovorí, a je to márnosť a honba za vetrom. Ak sa niekto z vás snažil chytiť vietor, dá sa chytiť vietor? Nedá sa chytiť vietor. Ak budeš chytať vietor, zistíš, že nikdy neskončíš. Že nikdy ho nedobehneš. Že nikdy nebudeš mať pokoj. Že nikdy neprídeš po čiaru a povieš, už to mám. Chytil som ho. A preto hovorí, keď sa budete porovnávať medzi sebou, keď stále budeš chcieť byť lepší, šikovnejší, lebo on je taký, lebo chceš byť ako je on, si budete iba závidieť a je to honba za vetrom. Takže aké je riešenie? Tak ja vám navrhujem také riešenie. Nič nerobme. Založme ruky. Oni sa nesnažme. Ale Šalamún hovorí v ďalšom verši, hlupák založí svoje ruky a pojedá svoje vlastné meso. To znamená, len hlupák sa vzdá, založí svoje ruky, nerobí nič a ten jeho život vedie k seba deštrukcii. A Šalamún pokračuje ďalej. Lepšia je hrst pokoja ako dlane plné námahy a honby za vetrom. Lepšia je hrst jedna pokoja. Lepšia je jedna otvorená ruka, kde Pán Boh môže pridať, kde Pán Boh môže vziať a mám pokoj, ako keď stále sa za niečím snažím, niekomu závidím, namáham sa, len aby som bol lepší, ako je on, aby som mal to, čo má ona. A hovorí Šalamún, vieš čo, to je honba za vetrom. To nikdy neskončí, nikdy nebudeš spokojný, nikdy nebudeš šťastný. A tak mám na vás jednu otázku. Keď s tým súhlasíte a je to honba za vetrom, tak prečo sa tak stále porovnávame? Prečo si navzájom závidíme? Prečo je to tak? Prečo to robíš? Skús rozmýšľať. Prečo sa porovnávame? Som si priniesol zrkadielko. Zrkadlo. A každý z nás vo svojom živote používa zrkadlo. Aj takéto zrkadlo, ale aj také zrkadlo, že sa chce pozrieť do zrkadla a chce vedieť odpoveď. Som v poriadku? Som OK? Je všetko so mnou v poriadku? A kto je? Čo je to zrkadlo v tvojom živote? A pre niekoho je to ocko. Keď ocko mi potvrdí, že som v poriadku. Keď moji rodičia mi potvrdí, že som OK. Potom cítim si, že som OK. Možno, že to je tvoja partia, od ktorej čakáš, že oni ti potvrdia. Si OK. A to je tvoje zrkadlo. Alebo tvoj šéf. Alebo niekto, kto je tvoj vzor. A chceš byť taký, ako je on. A keď on povie, že si cool, že si v poriadku, som v poriadku. Je to so mnou fajn. Kto je takým zrkadlom? Alebo čo je takým zrkadlom v tvojom živote? A každý z nás má nejaké také zrkadlo. Ale Šalamún, viete, čo hovorí o tomto zrkadle? To je honba za vetrom. Nikdy nenájdeš pokoj, nikdy nebudeš šťastný, nikdy nenájdeš naozajstný pokoj vo svojom živote. A viete, ako skončí táto honba za vetrom? Táto honba za vetrom skončí takto. Na konci budeš frustrovaný a na konci budeš vyčerpaný, že na to nemáš. Že nikdy nebudeš ako je ona, alebo ako je on. Na konci dovolíš, aby iní spôsobili, že si nespokojný s tým, čo máš. Alebo sa stále s niekým porovnávaš. Na konci nemáš radosť zo svojich detí a zo svojho partnera a stále ho niekam tlačíš, aby dosiahol svoj maximálny potenciál. Na konci sa tajne tešíš zo zlyhania druhých ľudí. Máte to aj vy niekedy vo svojom živote, že sa tajne tešíte zo zlyhania druhých ľudí? Na konci tieto veci o nás platia.
Ale našťastie Pán Boh má riešenie. A ja som na úvod hovoril, že Pán Ježiš Kristus je tým riešením. A to riešenie nájdeme v Galackým. Pavol píše tento list Galackým a opäť je to 4. kapitola, verše 4-6. A tam nájdeme odpoveď na to, že keď sa stále s niekým porovnávame, aký je, čo má, v čom býva, v čom jazdí, ako vyzerá a ja to nemám a chcel by som taký byť, tak Pán Ježiš Kristus nám dáva toto riešenie. 4. verš. Ale keď prišla plnosť času, to znamená, keď Pán Boh sa rozhodol, že teraz je ten správny čas, teraz prišiel ten čas. Boh poslal svojho syna. Boh posiela Pána Ježiša Krista, ktorý je súčasťou Trojice. Boh je jedno, ale sú to tri rôzne osoby. Boh Otec, Syn a Duch Svätý. A Boh, keď prišiel správny čas, posiela svojho syna, narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom. Aby vykúpil tých, čo sú pod zákonom, aby sme dostali synovstvo. A toto vám vysvetlím, čo to znamená. Každý z nás sa narodil pod zákonom. Čo to znamená pod zákonom? Pod zákonom znamená to, že jednak máme Božie slovo, ktorý je zákon, ale keď nepoznáš Pána Boha, keď je Biblia ukradnutá, tak ťa to veľmi nezaujíma, v poriadku. Ale každému z nás, pretože nás Boh stvoril, napísal zákon do srdca. Hej. A mohol by som teraz dole s mikrofónom, ale nechcem ich stresovať a pýtal by som sa rád za radom dievčat a chlapcov, že o ktorých veciach vieš, že sú správne a mal by si ich robiť a že sú nesprávne a nemal by si ich robiť. A oni by vám pekne porozprávali. A nie preto, že Natálku tu naučil ocko a mama. Hej. Nie preto. Ale preto, že Pán Boh nám to napísal do srdca. A my nejak vieme, že tieto veci by sme robiť nemali. A tieto veci by sme robiť mali. A Gretka sa pozrie na niekoho a povie, toto by ľudia nemali robiť. A toto by ľudia vždy mali robiť. Lebo Gretka to má napísané vo svojom srdci. Pán Boh tam napísal. A tebe každému jednému z nás. To znamená, že sme pod zákonom. A to znamená ešte tiež niečo veľmi dôležité. Že každý z nás sa raz postaví pred Boha a vydá počet z toho, ako žil podľa tohto zákona, ktorý mu je napísaný v srdci. A nebodaj, keď sa mu dostaví tam milosť v živote, že spozná Pána Ježiša ako svojho osobného pána a spasiteľa, tak potom ho bude zaujímať aj tento zákon, ktorý tu je napísaný. A Boh bude chcieť, aby sme podľa tohto zákona tiež žili. A raz z toho tiež vydáme počet. To znamená pod zákonom. A teraz vykúpil tých, čo sú pod zákonom. Čo to znamená, že vykúpil? No to znamená, že ak si k sebe úprimný, a dúfam, že si k sebe úprimný, tak prizná, že mi sa nedarí žiť podľa toho zákona. Nemusím sa pozerať do Biblie, ale viem, že niektoré veci by som robiť mal a niektoré by som nemal a ja ich robím alebo nerobím. Niečo so mnou nie je v poriadku. Ja nežijem podľa tohto zákona. A viem, že niečo nie je v poriadku. A čo vtedy robím, keď viem, že niečo nie je v poriadku? Tak sa pozrám okolo seba a poviem si, jej, tak v tej prvej rade sedia ľudia, ktorí sú oveľa horší ako ja. Nie som na tom až tak zle. Som niekde v strede. Ale potom sa pozriem do tejto prvej rady. A v tejto prvej rade sedia ľudia, ktorí sú oveľa lepší ako som ja. A chcem byť, ako sú oni. A keď budem, ako sú oni, keď sa budem tak správať, ako sú oni, keď budem mať to, čo majú oni, potom to bude so mnou v poriadku a budem zažívať vo svojom živote pokoj. Ale keď stretnem Natálku a začnem sa s ňou rozprávať trošku bližšie a spoznám ju, zistím, že Natálka to veľmi dobre hraje. To je dobrá herečka. Navonok vyzerá, že je všetko v jej živote OK. Ale potom, keď so mnou sadne na kávičku a mi otvorí oponu svojho života a mi porozpráva, v čom lieta a v čom žije, zistíme, že ona vôbec nie je OK. A že tiež vie, že niečo v jej živote nie je v poriadku. Sa s niečím trápi, niečo jej nevychádza a vie, keď si ľahne večer sama vo svojej posteli a rozmýšľa o sebe, že niečo nie je v poriadku v jej živote. A preto Boh hovorí, že nás musel Pán Ježiš Kristus vykúpiť.
Lebo ten problém nie je v mojom správaní. Ten problém nie je v tom, že sa budem správať ako Natálka, lebo aj ona niečo nemá vo svojom živote v poriadku. Ani Gretka, ani Miťo, ani Tomáš, ani Agi, ani Peťo, ani nikto z nás. Ten problém je, že máme narušený vzťah s našim Tvorcom, s Pánom Bohom. A nikto, žiaden človek, žiadna práca, žiadne peniaze, žiadne auto, nič, ani ako budem vyzerať, nedá dokopy ten vzťah. A preto Pán Ježiš prišiel, aby nás vykúpil, aby to, čo bolo stratené, on získal späť. Aby to, čo bolo oddelené, on spojil späť, aby ten vzťah mohol byť v poriadku. A prečo to urobil? Aby sme dostali synovstvo. Tam to vidíte, synovstvo. Pán Ježiš Kristus prišiel na to, aby vaše hriechy, aj moje hriechy, boli očistené. Zomrel za všetky zlyhania v mojom živote. Viete, čo je napísané v Biblii o hriechoch tvojich a mojich? Že Pán Boh ich hodil za svoj chrbát. A kde je Boží chrbát? Kde ich hodil? Sú preč. Že Pán Boh ich zmazal ako mrak na oblohe. Že sú tak ďaleko ako východ od západu. To sa stane s tvojimi hriechmi, ak uveríš, že Pán Ježiš zomrel za tvoje hriechy. Ale Pán Ježiš prišiel kvôli niečomu ešte väčšiemu. Pán Ježiš prišiel, aby si mohol svoju večnosť žiť v nebi. Ja chcem byť v nebi. Ja chcem mať istotu, že keď zomriem, že budem v nebi. Ja chcem mať tú istotu. Ale Pán Boh prišiel ešte kvôli niečomu inému, si predstavte. Aby vaše manželstva vyzerali oveľa lepšie, ako vyzerajú. Aby deti boli oveľa lepšie deti, ako sú. Ale Pán Boh prišiel ešte kvôli niečomu väčšiemu. Viete, kvôli čomu? Tam to je napísané. Kvôli synovstvu. Aby ty si mohol byť Boží syn a Božia dcéra. A Pavol, keď pokračoval v ďalšom verši, s tým veľmi zápasil. Čo napísal? A keď ste synmi, alebo keď ste dcérami, poslal nám Boh do srdc ducha svojho syna, ktorý volá Abba, Otče. Abba, Otče. A Pavol tam dal dve slova. Dal Otče a dal Abba. A viete, prečo dal dve? Prečo dal iba Otče? Lebo nevedel v gréčtine vyjadriť tú intimitu, tú blízkosť, po ktorej Boh chce, túži, aby sme s ním prežívali. A Otče znamená veľmi formálne. Pýtal som sa Miťa, ako ťa volajú tvoje deti? Otče. Volajú ťa Otče. Keby ho volali Otče. Bohuž, sadni si na chvíľku, niečo ti musím vysvetliť. Nie som Otče. Chcem asi Bohu oveľa bližší vzťah. Viete, ako ho volajú? Povedz mi, čo, ako ťa volajú rodičia, deti. Tatík. Môj syn, trojročný, ma viete, ako volá? Otče. Volá ma tata. Včera som si chcel toto pripravovať večer a nedalo sa. Sedel som v obývačke a on sa hral s vláčikom v izbe. A stále som počul to isté. Tata, mám problém. A prišiel za mnou a ma vytiahol, lebo mu vláčik vypadol z kolaničiek, tak sme to opravili. Ohľku zase. Tata, mám problém. A zase sme išli opraviť. Vláčik, kocky, Lego, čo trebalo. Volá ma tata. Dneska ráno vstal veľmi skoro. Ja som vstal o 5, aby som si to konečne dorobil. A on niečo za tým. Tata, kde si? Tata, čo môžem papať? A tak sme ešte do kuchyne, zbadal piškoty. Tata, môžem pošky? Tak volá piškoty, pošky. Môžeš. Tak som mu nasypal do misky jeho pošky. A viete, čo mi povedal? Tata, ty si Boží dar. Lebo my mu hovoríme stále, dotko, ty si Boží dar. Tak teraz on nám hovorí, tata, ty si Boží dar. A ja mu hovorím, dotko, vieš čo? Ty si Boží dar. A máme ťa veľmi radi a ťa milujeme. A Pavol, keď chcel vyjadriť tú intimitu, tú blízkosť toho vzťahu, dal tam Otče, ale nevedel Abba preložiť z aramejštiny, lebo tak Pán Ježiš nazýval svojho Otca nebeského. Abba. A nevedel to preložiť a tak si povedal,
Dám tam Abba. A potom Otče, Pater, po grécky. Abba je tata. Abba je tatík. Neviem, ako by voláte svojich ockov. Ja môjho ocka, ktorý má 70, ja mám 40, ja volám otec. Volám ho ocko. A niekedy taťuldo. Ale nevolám ho otče. Vnímaš, aká to je intimita, po čom Boh túži, nebeský otec, aby si zažíval, zažívala odpustené hriechy, nebo, lepšie manželstvo, lepšie rodičovstvo, lepšie deti, lepšie financie, mudrejšie, čo ako robiť. Ale to najdôležitejšie je, aby si, či máš 13, alebo či máš 80, pochopil, že Pán Boh chce. Aby si pochopil, že on je tata, ocko, otecko, tatík. Nie niečo formálne. Otec. Tak potom túži. A keď nebeský otec je tvoj ocko, alebo tvoj tata, tak vám dám jednu otázku. S kým porovnáva nebeský otec svoje deti? S kým porovnáva Katka? S nikým. Hoci ktorý rodič, keď sa mu narodí dieťa, svoje dieťa neporovnáva s druhými deťmi. Joj, keby naša bola ako tamten, si povieš, počkaj moment, není problém s tvojim dieťaťom, ale s tvojou hlavou, s tvojim srdcom. Nemôžeš porovnávať svoje deti. A nebeský otec, dokonalý otec, neporovnáva svoje deti s nikým. A túži, aby my sme sa na to takto pozerali. Aby sme sa na seba pozerali jeho očami. Že ty si výnimočná, ty si výnimočný. A hľadaj svoju hodnotu. Nie v niekom inom. A nie v niečom inom. Lebo každý z nás, aj ten najtvrdší človek, má túžbu byť prijatý. Má túžbu byť milovaný. Má túžbu počuť, že je to so mnou OK. Že ma niekto má rád. Že som pre niekoho pekná. Že som pre niekoho pekný. Ale my hľadáme odpoveď a svoju hodnotu v nesprávnych ľuďoch. A v nesprávnych veciach. A Boh chce, aby sme hľadali túto odpoveď. Toto potvrdenie. Svoju hodnotu v tom, kto ťa stvoril. Kto ťa vykúpil. Kto ťa miluje. A preto vás chcem pozbudiť. Od dnes sa neporovnávate s nikým. Ako to vyzerá, čo má, v čom jazdí, v čom býva, aký je šikovný. Ale hľadaj svoju hodnotu v nebeskom Otcovi. Lebo iná zistí, že to je honba za vetrom. A jediný, s kým sa porovnávaj. A to mňa veľmi oslobodilo. Lebo o sebe som nerozprával dnes veľa. Ale ja som s tým veľmi zápasil. Ja sa veľmi porovnávam s druhými ľuďmi. A verím, že nie som tu sám. Čo ma oslobodilo je, presne ako sa píše v Timoteovi, ako Pavol to povedal Timoteovi, jediný, s kým sa porovnávaj, si ty sám so sebou. Pavol hovorí Timoteovi, vám prečítam tieto verše. Možno, že vám hneď nedajú ten zmysel, nie sú tam napísané, ale vám ich prečítam. Ale keď sa nad tým zamyslíte, je to tak. Pavol hovorí, ty buď vzorom v reči, v správaní, v láske, vo viere a v mravnej čistote. A o toto sa staraj a tomu sa venuj, aby tvoje napredovanie bolo všetkým zjavné. Ja sa chcem, ak sa s niekým budem porovnávať, chcem sa porovnávať sám so sebou. Vidím, že sa niekde posúvam, vidím, že rastiem v tých 5 oblastiach, ktoré som čítal. Vidím, že viac milujem ľudí, ako som miloval pred rokom, dvoma. Vidím, že viac odpúšťam, ako som odpúšťal. Sám so sebou sa porovnávaj. Ale hodnotu nachádzaj vo svojom nebeskom Otcovi, Ockovi, Tatovi. A tvoja hodnota je obrovská. On ťa miluje. Ježiš Kristus za teba zomrel. Zobral na kríž všetky tvoje zlyhania a všetky tvoje hriechy.
Nech vás tom Pán Boh požehnáva a ja sa budem teraz za to modliť. Amen. Pane Ježišu Kriste, ja ti ďakujem za to, že tvoja obeť, tvoja smrť a tvoje zmŕtvychvstanie, Pane, spôsobila, že ak ti veríme, ak ti orozdáme svoje srdce, tak sa voláme Božími deťmi, dcérami a synmi, Pane. A naša hodnota nie je v tom, kto niečo povie o mne, alebo čo si ja myslím, ale to, čo si ty myslíš, Pane. A viem, že každého z nás je obrovská hodnota, lebo ty si nás stvoril a ty nás miluješ a ty si za nás zomrel. Pane, prosím, aby každý z nás si toto pamätal do konca života, aby sme sa neporovnávali, ale vždy hľadili do tvojich očí a tam hľadali, Pane, to potvrdenie, že som milovaný, že som vzácny, že ti na mne záleží, Pane. Tak prosím o ľudí, ktorí majú s týmto problém, stále sa porovnávajú a chcú byť niečom lepší a šikovnejší, len preto, aby sa niekam posunuli ďalej a mohli povedať, že teraz som lepší, ako je on alebo ona. Pane, daj im v tomto slobodu, daj im tomto oslobodenie, Pane, a nech zažívajú víťazstvo aj v tejto oblasti. Ďakujem ti, Pane, že si dobrý Boh a dobrý Pán a prosím, aby si požehnal nasledujúci celý týždeň a pomohol nám toto žiť v našom každodennom živote. Amen. Bude teraz jedna pieseň. Pri tej piesni bude vykonaná zbierka dobrovoľných darov. A potom budeme mať požehnanie. Som chránený, si tu prítomný, si stály Pán, tvoju lásku mám v mojom srdci. Tak blízko verím, ty držíš navždy, naručí, tam patrím, len tebe náležím. Za nás si šiel a z lásky mrel. Viedol nás z našich pút a dal slobodu nám. Tak blízko verím, ty držíš ma vždy, naručí, tam patrím, len tebe náležím. Tak blízko verím, ty držíš navždy, naručí, tam patrím, len tebe náležím. Celý čas pri mne si stál, aj keď vlastnou cestou som šiel. Stovky dní viac javoval si svoju tvár, svoju tvár. Tak blízko verím, ty držíš ma vždy, naručí, tam patrím, len tebe náležím. Tak blízko verím, ty držíš ma vždy, naručí, tam patrím, len tebe náležím. Tak blízko verím, ty držíš ma vždy, naručí, tam patrím, len tebe náležím, len tebe náležím. Môžeme sa postaviť a prijať požehnanie.
Nech ťa požehná Hospodin a nech ťa ochráni. Nech Hospodin rozjasní nad tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. Nech Hospodin obráti svoju tvár k tebe a nech ti udelí pokoj. Amen. Leží moc, moc, víťazia sa moc v tej krvi. V tej krvi, o, leží moc, leží moc, moc, víťazia sa moc v tej krvi. Leží moc, víťazia sa.